Teraz je večera, fakt, teraz je večera. Prosím ťa, raz buď poslušný. Kde je náš tým Tomáš? Dáme doma. Práve, to je náš obzorný syn. Tomáš, ideme na futbal? Ideme na futbal? To je to s tými palicami? Nie, s loptou. Ja, vážne. Ale pozerám si ešte na ten box, jak som ti povedal. To je tak, že... No, skoro, no, hej. Ale o to tam nejde, ale... Tišia sa, Ne, ja som pozeral už zahrať. No, tak ale to som ti zakázal pozerať. A ty sa stále pozeráš, čo ti je? Dobre, prestaň. Povedal som ti ja, to vec mi rád. Dobre. Ideme večerať radšej. Mohol by som niečo taký? Mám niekoho, na kom mi záleží. Sme spolu už skoro 4 mesiace a... Áno, a jak sa volá? Janka? Taký Anžel povedz. Tu poznáme zo školy tvojej. Jeden asi krásne to, vážne, úplne krásne to. Som rád, že si našiel takú, ty pornočasopis boli predstavné. Je to silná osoba proste. No jasné. No, ako dušou, Áno, je vyspelá. má krásnu dušu. No konečne si niekoho našiel. Drahá, on si niekoho našiel. Chcem si ho priviesť na močvaj. No, je krásna osoba. Ja som si